našom informačnom videu o našom Minecraft Survival serveri. Teraz predám slovo Palinovi, tomuto, čo strieľa tu. Takže, vítajte. Na našom serveri potrebujeme hlavne plugin masterov, ktorí by sa dali nejaké pluginy. Hlavne nasledujúce hľadáme na C2 XL.com, samozrejme na NPCčka resty a ešte na nejaké loky, na truhly a podobne. Samozrejme, aby to nebolo skripované. Prípadne niečo tak ako na lietajúce koverce, lebo my sme vlastne za každú stranu krytie, čo je tradičný spawn. Jedna strana z tekvíc, jedna z diamantov, jedna z železných blokov a jedna zo zlata. Takže hľadáme to plugmastera, alebo viacerých dokonca, ktorí by sa starali o všetky pluginy. A taktiež vlastne hľadáme ešte nejakých adminov, prípadne nejakých builderov ešte a no vlastne to je asi všetko ešte, možno že ešte máme nejakých helperov, no to už asi skôr ne. A ešte nás chceli poprosiť, keď má záujem o tieto miesta, tak môže prísť na to server, IPčko bude v popise videa, samozrejme. Bude tam odkaz na našu oficiálnu stránku, ktorú v dohľadnej dobe určite aktualizujeme. Ak sem príde akože viac ľudí, no tak rozšírime ju na 20 slotov, zatiaľ je len na 10. Ale nechodí sem zatiaľ veľa ľudí preto, lebo to ešte nie sú pluginy. Aby ste vedeli, pluginy tu už boli, len ako si sa reštartoval server a všetky pluginy boli vymazané okrem nejakých tých základných. Vlastne ešte by som chcel povedať, že teraz, ako vidíte, no, tak toto sme postavili my, a predtým tu bola stiahnutá mapka, bývalý spawn bol stiahnutý a taktiež tu mám nejaké tie vodné cesty, ktoré sme nerobili my, ale aj tak odporúčame sa po nich prejsť, pretože celkom sa na nich dá dobre previesť. Sú to veľmi krásne cesty. Môžem vám aj niekde tu v okolí ukázať aj takú obrovitanskú guľu vytvorenú. Je to strašne, ale strašne pekná guľa. Aj keď neviem, kto ju vytvoril, ale je to pekné dielo. Pokým ju nájdem, tak bude to veľmi dobré. Ale možno už ju tu nenájdem. Ale hlavne, že spawn je krásny. Tu máme kus diamantov, tých, ktorí si môžete survival či aj vygrifovať, mne je to jedno. Ale jednoducho hlavne, že tu bola jedna technická chyba, že tu bola obrovitánska diamantová pyramída, bola postavená cez celý spawn, tak sme ju museli dať preč, ale hlavne, že už tu není. A že tu z nej pozostalo kúsok veci, ale to je jedno. Tu je Minecraft Stevie, postavil sme ho ja s Palinom, s ním, čo tam letí. A teraz vám môžem aj ukázať v ohradke, ak to ja volám, ohraničené. No a ešte by sme si mali dodať, že samozrejme, ak by ste prišli aj po tých návrhoch, tak sa tu dá zakúpiť VIP, ktoré u nás nie je veľmi drahé. 2 eurá na obyčajné VIP, čo zahrňa GM-ko na mesiac, a 3 eurá na extra VIP, čo je to P-čkom na mesiac. No a dá sa kúpiť aj navždy. Tieto ceny zatiaľ ešte nie sú celkom dáte navždy, pretože ešte ich musíme trošku aktualizovať, lebo už dosť zastaralé, takže to máme zrejme do popisy, keď sa dohodneme. Môžem vám tu ukázať aj pekné stavby. Tu je XP Arena, krásny nápis XP, tam je kino. Tu v kine, tam je Ačko ako agent, to už je jedno. Jednoducho tam sú filmy, môžete si pozrieť na videu. Tu je krásne kino, veľké, tu je detské. Potom tam máme, keď vidíme, tam je v rohu tamto z železných blokov McDonald. Je to krásna stavba, tiež sme postavili my dvaja. Tu treba dať NPCčka, tam sú kontajnere, ako sa patrí. Potom kúpalisko, je tu veľa tobogánov, ale už nestihnem vám ukázať. Možno až na konci, tu je PvP arena, tiež veľmi pekná stavba.
tam je zadný východ, tu je Funland, to postavil. Potom tam je vojenská zbienica, Mob Arena, výzbroj sa tu dá kúpiť. A ešte sú tu aj truhlice, pekne. Potom tam je Mob Arena. Dávajte si pozor na prasacích zombíkov, lebo keď jedného ťuknete, tak pôjdu na vás všetci. Tu je NPC Arena. Tu nie sú NPCčka zatiaľ, lebo ešte tu nie je na nich plugin. Potom sa ešte ideme pozrieť znova do veľkej budovy na spawne. No vlastne, keď tu sú najmä shopy na spawne a pri spawne za dolars, ale ak nemáte peniaze ako dolars, tak môžete kúpiť do mojej Ikei, Warp Ikea, a tam sa všetko dá kúpiť za zlaté nugety. Tie sa vlastne dá získať buď zabíjanie prasačích zombíkov, alebo len ťaženie. Môžete aj prasacích zombíkov zabíjať v XP arene, kde vám nič nespravia. Tu je shop na spawne, není veľmi dokončený, lebo bolo to tu kus rozgrifované, ale stihli sme to opraviť za takých pol hodinku, to už je jedno. Najmä sa potrebujeme tie resky, ako sme hovorili, aby tu neboli problémy pri fermy. Čiže prejdete nejakého plugin mastera, veľmi radi a no vlastne. Tu sú krásne fontány, potom nápis MC7 a tu je portal room. Niektoré porty aj nejú, lebo bol reštart pluginov a nešli všetky. Potom tu je port do endu, potom ešte vám ukážem, potom do netheru. Potom vám ešte ukážem v ende, aké krásne stavby sme stihli. Potom ešte vám tu prečítam teraz pravidlá, len tak z polovičky. Tak tu sú pravidlá pre survival hráčov: nifovať, nehekovať, nečitovať, nekradať, nezabíjať hráča, ak si to nepraje, poslúchať adminov, nehršiť na adminov, majiteľov a spolumajiteľov, nestavať porty bez povolenia a VIP si prečíta sám pravidlá. A hlavne nežiadajte o OPAGM. Porušenie pravidel sa trestá banom. Lebo ak chcete skúpiť VIP, tak to v pohode môžete. No tak teraz vám ideme predviesť, ideme do endu a tam to bude ešte veľmi dobré. Sme v ende, teraz ideme schodami sa dostať tu. Tu faklami sa môžete dostať k našemu postavenému spawnu v ende. Len si dávajte pozor na enderman, nikdy sa im nepozerajte na telo, ani do očí hlavne. Tu bola svietivcová kocka, len ender draky sú kus nenormálne, oni prerazia všetko. Aj túto cestu. Tu je spawn, keď napíšete spawn v ende, tak tu sa objavíte. V tejto tekvicovej budove. Tu bola krásna budova a vám môžeme aj ukázať tieto tu majské pyramídy. Tu je majská pyramída, tiež v nej bol drak. Tu je guľa svietivcová, tu je zo skla guľa, toto je pekná veľká guľa a tam je ešte tiež jedna obrovitánska guľa a jedna polovičku kúsok, lebo tak tu sme sa nejak museli stať z endu. Tu horia TNT, lebo to bolo na schvál tak postavené. A za chvíľu aj jedno vybuchne. Krásny výbuch. Tu je na polovičku guľa, lebo už viac sa nedá staviať. A tým TNTčkám, tak u nás vlastne TNTčka ničia síce, ale uberá vám to život, takže... Tak nestojte pri nich veľmi blízko, ak nepadnete dobre. A to isté aj s creeperami, keď vybuchnú, tak to sa nezničí, len health uberá. No, tu boli aj iné stavby, len znova dráci. Tak drako sme zneškodnili na čisto. Tu bolo niekedy dielo na drakov, ktoré aj nám pomohlo, ale dielo bolo
znova zničené. Našťastie tieto obsidianové veci sme my nestavali, ale dávajte si pozor na drakov, lebo za touto tu obsidianovou stavbou už sú draky, tak pozor na nich. Teraz idem do normálneho sveta znova. Potom vám ešte, neviem čo tak môžeme ukázať. Môžeme vám ukázať ešte Palintown. Je to tiež pekná stavba. Aj keď to stavil Palin sám, mu s nejakými sochami, možno s jednou pomohol Houska, ale jednoducho tu je cesta do podzemnej jaskyne. Je to pekné, nie sú tam príšery. Sú tu aj nejaké eventy, keby ste sa chceli zabaviť. Hlavne taká tákačka, tam ešte bude láva. A bol to ešte jeden event, ale ten bol zrekonštruovaný. Tu máte cestu napríklad, keby vás naháňal creeper, len si dávajte pozor na kaktusy a nespadnite do lavy. Tu máte skok dole, tak pozor. Nech nespadnete zle. Ja. Tak, tu je tá socha, som vám ukazoval, aj celé mesto. Tam sú ešte vzadu také domy, napríklad ten dom bol horel, potom na ňom bola voda, tak dopadol. Tu je krásna továreň. Môžem vám aj ukázať tú cestu. Je to tajná cesta. Môžem vám aj ukázať, ako krásne sa tu dá dostať. Lebo tu je originálna cesta, ktorou sa môžete dostať. Ale bez loďky to neskúšajte, inak keď spadnete dole, tak už sa dlho nedožijete v Minecrafte. Tu je port na spawn, to je továreň, ako ja to volám. Toto je krásna stavba. Vo vnútri to prvé bolo zaplavené, ale teraz to je zrekonštruované. No jednoducho, nakoniec vám môžeme už len tak ukázať. Zabijeme nakoniec nejakého hráča. A napríklad... My sme sa dohodli, že si dáme fight PvP. A to bude veľmi dobrý zápas. Tak teraz všetci sa pozerajte. To chce vidieť zdrujúcu porážku tu a tam, tak sa rozhodne pozrie. Tak keď on má na sebe brnenie a všetko a ja nič. Ale teraz budem mať. Môžete si tiež vy s niekým zahrať duel v PvP aréne. Je to pre všetkých. Teraz môžeme začať. PvP aréna je jediná aréna, kde nemusíte vrácať vlastne veci, ako zabijete. Joj, som to jak prvý schytal. Druhý. To je silný luk. Joj, znova som to schytal. Asi som mŕtvý. Budelky. No a takto skončil náš boj. Tak dovidenia, uvidíme sa v nasledujúcich dielach nášho super serveru. Tak teším sa na vás.